Tak vás teda vítam na prednáške Lietanie v oblakoch, sci-fi alebo realita, ktorá by bola premenovaná na História cloud computingu. Čo to v podstate je? Celkovo to chcem poňať ako také úplné zjednodušenie toho, ako sme sa dostali v podstate do toho cloud computingového sveta, kde sme dneska. A je to poňaté hlavne v kontexte sci-fi. Ja som taký troška sci-fi maniak, chodím na všetky tie konferencie, festivaly a konferencie o sci-fi a fantázii a nie čisto preto, ako čisto zo zábavného charakteru, ale ja totiž vidím sci-fi ako niečo, čo nás poháňa dopredu a je to taká kreatívny priestor na to, aby sme vymysleli veci, na ktoré by sme normálne neprišli, lebo čisto rozmýšľame v klasických biznis procesoch. Versus pri sci-fi si môžeme vymyslieť niečo totálne absurdné, čo dneska sa stane úplne normálnou realitou. Keď si to vezmeme napríklad Star Treku, ako mali sme mohli vidieť dnešné iPady. Aj doslova, keď si dneska pozrete nejaké tie staršie Star Treky, tak ono to doslova vyzerá, keby mali v ruke iPady. Takže je to určitý takýto sci-fi je nápomocné k tomu, čo dneska môžeme považovať už za realitu, alebo to, čo sa zmenilo teda z sci-fi na už dnešnú realitu. Tak ja teda začnem, kde vlastne začal ten cloud? No ten cloud v podstate začnem od úplných základov počítačov. Totiž, toto preskočím, budeme tu mať celú prednášku, bude tu fiktívny Jožko a Jožko má totiž nejaký problém. On potrebuje buď nejaké veci vypočítať, alebo potrebuje nejaké veci vyriešiť. No a tento Jožko teda potrebuje nejakým spôsobom si zaznamenávať svoje veci, ktoré robí. Pred, povedzme, 2000-3000 rokmi si toto značil buď niekde do zeme nejakými pásikmi v piesku, alebo do zeme, lenže neskôr vznikla taká zaujímavá vec. Čo je toto? Počítadlo. Abakus. Alebo prvá kalkulačka, ktorá sa objavila, teda podľa záznamov, ktoré som našiel, prvýkrát v Babylone okolo roku 2400 pred našim letopočtom. Existovali rôzne variácie, ale v podstate boli veľmi podobné tomu, čo dneska poznáme z prvého, druhého ročníka základnej školy, alebo teda ešte možno aj zo škôlky. No a to by sme mohli považovať za ako prvý počítač, alebo prvé niečo, čo pomohlo ľudstvu k tomu, aby dokázalo lepšie vykonávať svoje aktivity v živote. O asi 2000 rokov neskôr, alebo okolo roku 1000 pred našim letopočtom, vznikol tento zaujímavý stroj. Viete, čo to je? Čo? Áno. Je to veľmi, veľmi skorý kompas. Volalo sa to South Pointing Chariot, alebo teda voz, ktorý mieril na juh. Nefungovalo to na základe magnetizmu, ale fungovalo to na základe toho, že vždy teda museli identifikovať, kde je juh na základe ako sa hýbalo slnko. Ale následne, keď točili týmto vozom do akéhokoľvek smeru, tak tá postavička zostala namierená na ten istý smer. To znamená, že oni mohli v Číne cestovať veľkú diaľku a vždy mohli vedieť, kde je ten juh, respektíve potom sever, západ a východ, len na základe toho, že kam smeroval tento panáčik. Neviem, prečo sa vybrali práve juh a nie sever, to som nevedel zistiť, ale v podstate je to opäť jedna z prvých mechanických záznamov, ktoré máme o tom, že by už ľudia použili na to, aby si vypomohli v živote predtým, než poznali kompasy. Takže môžeme to tak zobrať, že namiesto toho, že by si už iba zaznačoval Jožko nejaké veci, tak už mal aj nejaké mechanické pomôcky prvé, ktoré mu pomohli k tomu, aby sa dostal k nejakému cieľu, či už výpočtu, alebo tam, kde sa chcel dostať. Okolo roku 500 pred našim letopočtom sa objavil klasická verzia jazyku sanskrit, pričom ten sanskrit indický už existoval okolo 2000 pred našim letopočtom, ale prečo spomínam práve sanskrit? Sanskrit NASA na konci 80. rokov zaznačila ako jazyk, ktorý je ideálny pre umelú inteligenciu. Totiž tým, ako majú gramatickú štruktúru a syntax vied, je ten jazyk perfektný na to, aby učil počítače, ako umelo rozmýšľať, alebo teda aby mali nejakú tú umelú inteligenciu, lebo všetky tvary tých slov sú úplne jednoznačné. To znamená, že keď poviem jednu vetu, som si vždy úplne istý, že Marcel dal jablko Eve
tak je nám vždy jasné, že ja som ten, čo robí tú akciu, dávam jablko a dávam to tomu dranému človeku, čo v niektorých jazykoch je veľmi problematické pochopiť. Napríklad firma vlastní niekoho, alebo firma bola kúpená niekým, v slovenčine je to niekedy také troška metúce. No, takže môžeme to považovať za akoby prvý programovací jazyk, ktorý sa objavil pre Jožka, aby mal teda nejaký spôsob zaznačovania, výpočtov a nejakého jednotného jazyku na to, aby mohli spolu komunikovať ľudia. Toto sa volá Antikythera. Objavilo sa to okolo 100 pred našim letopočtom niekde v oblasti dnešného islamského sveta, moslimského sveta. A bolo to používané na sledovanie hviezd. V podstate išlo o mechanizmus, ktorý používali na to, aby vedeli identifikovať pohyb hviezd a pohyb teda planét, ktoré videli. A opäť to bolo použité na odmeranie času, odmeranie mechanické meranie. Takže opäť niečo ako počítačový mechanizmus. No a potom 1000 rokov po našom letopešte sa opäť v moslimskom svete začali objavovať sofistikovanejšie systémy založené na tom predchádzajúcom, vrátane hodín, ktoré boli na vežiach, pričom ešte vtedy v Európe boli veľmi v skorom štádie vývoja. Takže ten moslimský svet bol určitý medzi tými prvými, ktorý ponúkol nejaké tie už sofistikované mechanické stroje, ktoré boli používané na meranie alebo výpočty. No a teraz skočím do roku 1822, kedy sa objavil keď sa objavil toto, čo sa volá Difference Engine, a bola to prvá kalkulačka. Dokázalo to ščítavať, odčítavať a dokázalo to robiť aj zostatok pri delení. Takže to bol začiatok 19. storočia, to bolo toto a neskôršie to bolo upgradeované do niečoho, čo sa volá Analytical Engine a to už malo normálne aritmetickú časť, podmienené vetvenie, loops a integrovanú pamäť. Takže to už bol akože super sofistikovaný stroj a bol to rok 1837. A vtedy sa prvýkrát začali používať punch cards, teda tie kartičky, kde boli prepichnuté akoby programy, alebo prvé predefinované programy. No, tak povedzme, že Jožko už má teda prvý počítač. Tie všetky veci, čo mal predtým, troška zanikli a má prvý počítač, ktorý mu mechanicky vypočítava veci, i keď si stále musí nejakým spôsobom značiť tie veci, ktoré vypočítal. No, v roku 1880 bol robený ščítanie ľudu v USA a zistili takú zaujímavú vec, že pri najbližšom ščítaní, ktorý by bol o 10 rokov, by im trvalo ďalších 10 rokov, aby ščítali ľudí. Na základe toho, aká bola krivka nárastu populácie. Takže sa im zdalo veľmi neefektívne ďalej manuálne počítať všetkých ľudí, respektíve zaraďovať všetkých ľudí manuálne. Tak niekto, kto sa volal Herman Hollerith, prišiel na túto magickú mašinku, ktorá bola použitá na to, aby dokázali zaznamenávať na kartičky celú populáciu USA, z toho urobiť prvé výpočty, ktoré kedy boli možné. Zaujímavé na tom je, že táto firma, ktorú on založil, sa volala Tabulating Machine Company, ktorá sa v 1924 premenovala na International Business Machines, ktoré dneska poznáme ako IBM. Takže toto bol v podstate prvý stroj od IBM. Prvý server. Môžeme to tak nazvať, lebo to bolo používané na vládna zákazka, áno. Až na to, že on bol v podstate zamestnanec ešte vlády vtedy, keď to zakladal, takže. Ale áno, vládna zákazka. Takže IBM patří vlastne Lidu, no. Takže dostali sme sa do štádia, že Jožko už má teda aj nejaké miesto, kde si môže fajlovať alebo zakladať informácie o ľuďoch, to znamená možno také prvá pamäť počítačová. No. Bavili sme sa tu o Nemcoch pred prednáškou chvíľku. Tento pán sa volá Konrad Zuse a toto je Z1, alebo teda model Z1, čo bol prvý počítač v roku 1938, ktorý následne používali na meranie odporu krídiel nemeckých stíhačiek počas druhej svetovej vojny. Zajímavý tento počítač je v tom, že mohol byť používaný na viacero účelov. Dovtedy počítače boli väčšinou urobené za nejakým konkrétnym účelom, že výpočet tohto, zaradenie tohto, tento v podstate mohol byť
špeciálne upravený na to, aby vypočítaval či už tie krídla, alebo preponorky, alebo čokoľvek iné, čo potrebovali vtedy v 38. vypočítať na konštrukciu. Takže už máme aj nejaký ten programovateľný tento. Toto je zo 79. počítač, do ktorého sa už dali inštalovať programy. To znamená, že nemuseli ste ho vždy ako keby naprogramovať, aby vypočítal tie krídla, ale oni už mal viacero ich v sebe ako keby naprogramovaných, nainštalovaných, by sa dalo povedať. Zajímavá veta, ktorá sa objavila v tom istom roku v časopise Popular Mechanics, je, že v budúcnosti by niektoré počítače mohli vážiť menej ako 1,5 tony. Takže to bola akože veľká vízia budúcnosti, že by to mohlo vážiť troška menej ako 1,5 tony. A dnes už samozrejme vieme, že sú také počítače. Zopár ich je. Videl si ich už? Na obrázku. Na obrázku. Na západe taká no. Takže už máme akoby aj ukladanie tých programov. No. Teraz rýchlo skočím troška od tej histórie k tomuto konkrétnemu pánovi, volá sa Alan Turing a okrem miliónov kontribúcií k počítačom a k počítačovej vede vynašiel niečo, alebo teda vytvoril niečo, čo sa volá Turingov test a tento Turingov test slúžil na to, že ako identifikovať počítač, respektíve ako vytvoriť taký dobrý počítač, aby sme ho nevedeli odlíšiť od človeka. Jeho test teda na počítač, ktorý by on nazval, že má umelú inteligenciu, je taký, že si predstavte, že by ste mali takto Jožka a dáte stenu. A za tou stenou dáte počítač, že dáte jeho šéfa. A ak on odlíši, že ktorý je počítač, teda ak on povie, že tento počítač je šéf, alebo že je naozajstný človek, tak tento počítač je dostatočne inteligentný podľa tohto Turingovho testu. To neznamená, že ten počítač hovorí pravdivú vec. Takisto ako človek nie vždy povie pravdivú vec. Ide o to, aby ten človek na druhej strane mal pocit, že ten počítač pôsobí ľudsky. Neskôr ešte budem hovoriť o Apple Siri, čo je v podstate umelá inteligencia v telefóne, ktorá funguje na základe cloudu. A tam v podstate tá Siri nie je robotická, ale má sa jej, čo je zmysel života, ona má naprogramovaných zopár alternatív, ako odpovede, že čo je to zmysel života, ale pôsobí to, ako by vám to človek hovoril. To znamená, že čítajte knihy, správajte sa dobre k ľuďom. Je to urobená tam tá ilúzia, že ten počítač je v podstate človek. No. Takže rok 1951 sa tuto vzadu je počítač Whirlwind, ktorý vyvinula armáda na v podstate výpočty armádne, no teda. Bolo to použené prototypy boli použité v korejskej vojne a potom vo vietnamskej zase neskoršie verzie. Jedna z nich bola E2, ktorá mala prvé magnetické pásky. To znamená, že už sa prechádzalo od papiera na magnetické pásky v 50. rokoch. No a tuto vpravo hore vidíte prvý integrovaný obvod. To znamená tých, ktorí poznáme teda ako výrobcu procesorov. No. Takže opäť ten počítač sa zase väčší výkon, je efektívnejší a dokáže uskladňovať oveľa viac informácií. Prvé sieťovanie, alebo prvá pseudosieť. V roku 1963 vznikol projekt MAC, Project on Mathematics and Calculation, to nie Macintosh, ale toto, na MIT, teda Massachusetts Institute of Technology, kde prvýkrát v podstate napojili 3 terminály, ktoré neboli ešte úplne inteligentné, alebo nemali v podstate výpočtové jednotky a napojili ich na jeden centrálny počítač. To znamená, že z 3 rôznych miest v rámci tej univerzity sa napájali na jeden centrálny počítač, čo bola dosť akože veľká vec na tú dobu, s tým, že to už môžeme považovať, že v podstate Jožko aj so svojimi kolegyňou Filipom a Peťou sa napájali na jeden centrálny počítač, ktorý mal nejakú výpočtovú jednotku. Bolo to veľmi skoré a ranné, ale bolo to prvý pokus o akési prepojenie týchto 3 ľudí v 3 rôznych miestnostiach na 3 rôznych počítačoch de facto. No. Tuto na obrázku vidíte herca Michaela Caina na počítači od Honeywellu.
Honeywell dneska poznáme skôr ako výrobcov zariadení ako na klimatizáciu, a i keď už nerobia toľko s počítačmi, ako robili predtým. Na takýchto počítačoch vznikol projekt ARPA, Advanced Research Project, teda vznikol projekt pod vedením ARPA, teda Advanced Research Project Agency, ktorá mala na starosti vytvoriť prvú sieť pre armádu, ktorá v podstate dneska ju poznáme ako internet. Prvý tento internet v podstate bol komerčne predávaný v 70. rokoch už v USA. To znamená, že prvé firmy a prví ľudia sa dostali na internet v 72. S tým, že v tom istom roku bolo aj prvé medzinárodné spojenie. To znamená, že akoby prvé internetovo poslaná správa, prvý e-mail poslaný medzi USA, myslím, že to bolo vtedy Anglickom alebo nejakou inou krajinou. No a o rok na to vzniká TCP/IP protokol a ethernetové systémy. Takže tie skoré 70. roky sú v podstate takým veľkým začiatkom toho, čo dneska poznáme ako internet a to, čo dneska používame veľmi zjednodušene v cloudových technológiách, i keď sú tam mnohé iné protokoly a mnohé iné systémy, ktoré sú tam používané. No, takže už nemusel to byť jeden centrálny počítač, ale tie počítače sa vedeli napájať na seba, navzájom. Alebo potom následne na internet. No. Kto vie, kto je toto? Tento pán sa volá Tim Berners-Lee, ktorý v roku 1989 spravil to, že spojil ethernetový protokol, alebo teda IP protokol s hypertextom, teda s posielaním hypertextu. Hypertext je to, že máte jednu stránku, ktorú prepojíte s druhou cez linku, zjednodušene. To znamená, že vznikol ten internet, ako ho poznáme dneska. Pričom predtým to bolo riešené viac menej cez konzolu. Prosím? Hej? To dělalo podobné věci, ale to tam přihlásit a to právě dokázal díky těm odkazům vlastně napříč prostě světem dělat někam adresy. To právě bylo to revoluční. No. Takže, ale môžeme to zhrnúť ako vznik internetu. No, tak to bol rok 1990. Odvtedy moja prezentácia troška mení. Jožko doma. Od 1990. po dnešok sa zrejme, neviem, kedy ste sa rôzni z vás dostali prvýkrát k počítačom a prvýkrát začali ich používať, ale od toho roku 1990 až po dnešok vzniká pomaličky zaujímavý trend, že na počítači mám stále menej a menej vecí a stále mám viac a viac vecí mimo počítača, ktoré sa mi tam dostávajú z ostatných zdrojov, ktoré si tam sťahujem buď dočasne, alebo nikdy ich tam nemám a iba si ich tam streamujem. To znamená, že dneska to už vyzerá trošilinku ináč, než to vyzeralo v tom 90. roku. V tom 90. roku bol ten jeden základný počítač, ktorý som používal a mal som tam všetky svoje súbory, všetky veci, čo som tam kedy mal. Dneska už mám aj iPhone, možno aj nejaký ten tablet a napájam sa niekde vonku do nejakého toho cloudu, odkiaľ si ja sťahujem tie veci do toho počítača a veľakrát to všetko, čo ja vlastním, to znamená, že hudbu, filmy a iné veci, ja ich mnohokrát možno ani nemám nikdy fyzicky vo svojich strojoch, ale sú niekde tuto vonku. Toto platí samozrejme iba pre ten úplný vrchol toho, čo je dneska možné v osobnom computingu alebo cloude, ale vyzerá to tak aj na základe toho všetkého, čo tu počúvam, aj všetky iné prezentácie, čo tu boli, že ten trend jasne smeruje k tomu, že sa oddeluje tá potreba mať veci u seba a prenáša sa, že obsah mám väčšinou niekde vonku a u seba mám iba to, čo teraz v tomto momente potrebujem. No, to bolo Jožko doma. Ale čo Jožko v práci? V tom 63. to bolo takto. To znamená, že mali sme tie 3 počítače, ktoré sa napájali na nejaký jeden centrálny počítač. A keď to tak vezmeme, tak v tom 90. roku to nebolo až tak o toľko odlišnejšie. Až na to, že tie počítače tuto boli výkonnejšie a napájali sa na ne, alebo v priebehu celých 90. rokov aj 2000 sa napájali na jeden centrálny mainframe alebo nejaký jeden centrálny server, ktorý bol pre mňa
stále drahšie a drahšie a drahšie a presne tak ako kolega z Flexiby v podstate hovoril, že to bolo v podstate jeden veľký kolos, ktorý sa nedalo, alebo ťažko sa s ním operovalo. Takže tak okolo roku 2000 hore-dole, na konci 90. rokov vzniklo napríklad spoločnosť VMware, ktorá dneska prezentovala aj hore, začala byť populárnejšia virtualizácia, to znamená, že už to nebolo o tom jednom fyzickom veľkom serveri, ale bolo to o používaní tých dát tak, ako ich potrebujem, alebo ako ich potrebujem mať. To znamená, že využívam iba to, čo potrebujem, pričom dneska už to je skôr, že mám úplne diverzifikované servery na rôzne účely. Je to opäť veľmi, veľmi zjednodušené a nechcem ísť tu chodiť do detailov, lebo chcem ukázať ten celkový trend. Že v podstate podobne ako v tej domácnosti, už dneska je úplne v pohode mať doma iba počítač a púšťať si všetky klipy z YouTube alebo počúvať hudbu cez Spotify alebo cez iné služby, ktoré si iba zaplatíte a platíte mesačný poplatok za to, že máte neobmedzenú hudbu, tak aj v podstate v tom enterprise space, alebo teda u tých firiem začína byť úplne normálne, alebo ten presun tam začína byť tam, že tie počítače začínajú byť iba ako keby portály do toho sveta dát tej firmy. Už v podstate ani nemusí mať fyzický počítač, stačí mi iba ten tablet napojiť sa niekde úplne inde, na úplne iný počítač. A teraz je otázka teda, že čo po 2012. Samozrejme, mnoho z týchto vecí, čo som spomenul, sú úplne... Prosím? Koniec sveta, hej. Pokiaľ neskončí svet, čo potom? Lebo mnohé z týchto vecí sú ešte len v úplných začiatoch. Sme tu v roku 2012 a hovoríme tu o tom cloude. Máme tu dneska túto konferenciu a mnohé z týchto vecí sú pre mnohých našich kamarátov a známych ešte absolútna nerealita. Proste všetko je ešte stále lokálne, mnohé veci nie sú presunuté do toho cloudu a mnohé aplikácie vôbec nie sú optimalizované na to, aby išli do cloudu. Preto ja sa rád pozerám na sci-fi ako nejakú inšpiráciu toho, že čo by sme mohli mať v budúcnosti. A lepšie sa mi na to pozerať z toho consumer strany, alebo z tej strany toho konečného užívateľa a nie zo strany firmy, lebo tam je to oveľa, oveľa komplikovanejšie. Tak chcem vám predstaviť 3 rôzne aspekty toho, že čo by sa mohlo zmeniť v blízkej budúcnosti. Prvý z nich sú inteligentné domy, alebo inteligentnosť domov. Druhá z nich je budúcnosť komunikácie, alebo komunikácie ľudí a komunikácie s počítačmi. A tretia vec je budúcnosť obchodu, alebo teda nákupu. Pri tomto použijem tri sci-fi, alebo sci-fi, ktoré poznáme. Prosím? Replikátory ešte zatiaľ asi nebudú a neviem, či to má spoločné s cloudom, ale môže mať. No. Takže, kto pozná Jetsons? Pozerával to niekto? Je to od Hanna-Barbera spoločnosti, ktorí istí robili aj Simpsonovcov. Bolo to veľmi silno futuristické pohľad na svet o niečo po roku 2000. S tým, že už boli lietajúce auta, inteligentné domy, kde ste si začali šudlík a všetko to za vás spravilo, umylo vám to vlasy, všetko. To sú Jetsons. Star Treku máme strašne veľa sci-fi, už som hovoril napríklad o tom iPade, ktorý je niečo, čo v Star Treku bolo iba pred 15 rokmi a dneska je to úplná realita, pričom vtedy som si to nevedel absolútne predstaviť, že by také niečo bolo, keď som mal doma také CRTčko, monitor. Konkrétne budem hovoriť o rozprávajúcom počítači, respektíve o preklade. A toto je scénka, alebo teda obrázok filmu Minority Report, kde opäť bolo mnoho takých futuristických pohľadov na to, ako budeme cestovať, ako budeme žiť. Jedna z tých bolo, že keď sa prechádzal Tom Cruise ako hlavná postava toho filmu cez nákupný dom, alebo teda cez obchod, tak všade zo všetkých strán na ňo rozprávali, že a vítajte naspäť, pán Joško. Vidím, že ste tu neboli týždeň, máme tu teraz takúto ponuku a tak ďalej. To znamená, že cieľené ponuky presne na toho človeka, lebo ho vedia identifikovať. Já jsem četl nějakou studii o jedné firmě, která dělala na základě nakupování lidí, tak dělala analýzy a dokázali předpovídat, že lidi jsou těhotní dřív, než to třeba někteří viděli sami. Prostě na základě toho, že potřebovali určitý krémy a že se jim takhle stalo, že poslali domů gratulaci dětem, jako k malému děti a dočet se to jako otec a jeho dcera. A
a on jim šel do toho obchodu vynadat, tak oni se strašně omluvili. A za týden mi posílal omluvný dopis, že si promluvil s dcerou a že je fakt těhotná. Takže to už je jako dnes realita. Takže to dneska dělají tak, že neposílají přímo gratulaci, ale pošlou leták, kde je hromada věcí a hlavně ty, co tam jsou. To znamená, že tam prostě dají ty věci, co by zajímaly děti, jako pro matky nebo nastávající matky. A ještě vedle toho dají věci, které víš, že si nekoupí. A tím zakamuflují to, že ví, že je těhotná. Takže môže to aj tak, no ja sa k tomu dostanem, že to nie je ani na Slovensku, to už nie je budúcnosť a je to už na blízko reality. Poďme teda pozrieť na to prvé, Star Trek. Spomínal som Siri. Ten Siri veľmi pripomína ten počítač v Star Treku, to znamená, že Siri remind me, alebo pripomeň mi, aby som niečo spravil, takisto ako mnohokrát v Star Treku spýtajú sa toho počítača, zapni toto, správ hento. Toto je slovenský projekt, ktorý sa volá Lingibly a on používa práve to, že ľudia sa potrebujú nejakým spôsobom učiť jazyky, tak sa ich snaží naučiť jazyky tak, že si všade po celom dome ponalepujú QR kódy a ako malé dieťa alebo ako dospelý človek chodíte po tom byte, naskenujete si ten QR kód a on vám povie, čo ten objekt je v tom jazyku, ktorom sa chcete naučiť. To znamená, že poviem, že sa chcete naučiť po španielsky, tak si vynalepíte chladnička, stôl a tak ďalej a chodíte s týmto telefónom po tej svojej miestnosti a učíte sa vlastne, že čo to je. Je to taký jednoduchý spôsob toho, ako počítač sa vás učí, ako sa naučiť jazyk z vášho okolia, s tým, že tam ešte majú aj spravené vety pre každú vec. To znamená, že som na stole, som pod stolom, idem jesť pri stole a tak ďalej. To znamená, že je opäť slovenský projekt a zahraničný projekt, ktoré už začínajú pripomínať tú budúcnosť. Rozpoznávanie objektov sa ešte do toho nejako nezahrňalo? Oni momentálne používajú tie QR kódy. Rozoznávanie objektov by bolo zrejme veľmi náročné, vzhľadom na to, koľko veľa objektov máme, ale teoreticky taká chladnička by sa mohla dať identifikovať. Když si to vyfotí a pošle se to do Google jako na vyhledávání, tak on najde podobné obrázky. A pak podle toho, kde to je, tak se dá poznat, co to může být. Ale většina věcí, když nepozná člověk, tak je otázka, jestli to postaví ten stroj. Takže no tam je potom problém toho, že nemáme ešte nejaké úplne detailné databázy vecí. Že tie veci sú presne takto na kolene, že naskenujeme na Google to identifikuje a ak je to obrázok objektu na Amazone, tak on by mal teoreticky vedieť identifikovať, že je to, ja neviem, Xbox a tento Xbox sa povie Xbox. Dobre. Prosím? Áno, Street View a to je tiež v podstate sci-fi, áno. S tým, že ešte keď to dajú úplne 3D a budeme mať nejaké 3D okuliare, tak to bude ešte... A ešte keď pôjdeme do Londýna, tak ten smrad a tak ďalej. Akože je tam veľa možností. Koľko mám času? V pohode. No. Tento projekt sa volá Nest. Je to produkt od bývalého spoludizajnera iPodu z Apple. On spolu s manželkou odišli z Apple pred pár rokmi a začali pracovať na tomto jednoduchom objekte, ktorý je v podstate termostat. Je to vec, ktorú si namontujete do svojej domácnosti a má to v podstate iba s tým môžete točiť, čím si nastavujete teplotu domácnosti a potvrdzujete voľby stlačením jednotným do stredu. To znamená, že nie je tam veľa vecí na ovládanie, ale hovoria o tom, že je to v podstate inteligentné zohrievanie domu, lebo on si na základe toho, aký ten priestor je a ako rýchlo sa zohreje, nezohreje a tak ďalej, vie si vypočítať, že asi aký je veľký ten váš dom, byt a tak ďalej. A následne vám dá odporúčania, že ako by ste mali nastavovať ten termostat tak, aby ste v podstate boli voči životnému prostrediu priateľský. To znamená, že svieti vám tam také... Minus 7 a svieti vám tam také zelené, koľko stupňov by ste mali mať. No. Toto je ešte tiež veľmi zaujímavý projekt. To sú chalani z Košíc, volajú sa Golden Fish Lighting. Oni pracujú na systéme, ktorý by mal zabezpečiť to, že máte jednu centrálnu stanicu, ktorú si umiestnite do domu
Táto centrálna stanica ovláda všetko osvetlenie zatiaľ vo vašom dome alebo byte. To znamená, že učí sa na základe toho, kedy ho zapínate a vypínate, kedy ste doma, kedy nie ste doma. Napríklad vie o tom, že nie ste doma a svieti sa v kúpeľni, tak vám pošle notifikáciu na iPhone, že sorry, že svieti vám doma v kúpeľni, je to normálne, má tam niekto byť, alebo nemá tam niekto byť a tak ďalej, s tým, že ich plány dlhodobé vyzerá, že sú práve to, že budete mať tú jednu centrálnu stanicu, cez ktorú budete ovládať svoj dom na diaľku. Čo je halúzná vec. No, v tom, že pre nich oni chcú ísť na to, tie systémy sú. Prosím? Nerozumiem. Stavíme dům teďko, že tam budeme mít taky inteligentní elektroinstalaci. V podstatě řízený počítače. Áno. Čo je rozdiel oproti tým inteligentným domom, ktoré si musíte postaviť, že oni chcú, aby to mohlo byť nainštalované do starých domov. Chcú, aby si ktokoľvek, kto má už akýkoľvek dom, si mohli toto nainštalovať a preto chcú ísť najprv na americký trh so svojím prototypom, lebo v Európe nemáme jednotnú štandardizáciu toho, ako sú vedené elektrické drôty v stenách, pričom v USA sú. To znamená, že oni chcú ísť na ten trh s tým, že nie, že keď stávate nový dom, tak máte inteligentný dom, ale máte starý dom alebo byt a chcete ho mať inteligentný, tak si iba namontujete túto skrinku do steny, tam, kde by ste normálne mali vypínač a máte tu jednu centrálnu stanicu, ktorá je v strede. Takže tam je... Áno. A boli aj túto na sympóziu minule, v januári. Typicky ešte, že ono sa to učí podľa toho, že ono to má senzory v každej miestnosti a kde sa ty nachádzaš, tak ti to zapína. Áno, ešte aj to tam je a ešte tam, oni tam chcú aj nejaké, že nálada alebo niečo tam chcú sa... Tak ti nezasvieti celé, ale že ti zasvieti iba niekde nejaký bodové. Áno. To je na to špecifické. A to, že nepotrebuješ mať fakt, že nový dom, že inteligentnú inštaláciu, keď chceš prekopať najnovšie tie rozvody a centrálne matky, je to mŕte drahé a nedá sa to niekedy ani. Že tuto na každý vypínač vymeníš za ten ich a je to bezdrátové riadené tú centrálnu jednotku a máš potom kvázi inteligentnú domácnosť v byte. Nepotrebuješ to stojí. No to je Oni sú momentálne v prototypovacej fáze, že majú funkčné modely a majú prvé funkčné fyzické prototypy. Takže, ale tá vízia je tam jednoznačná tá, ako som povedal, teda ide sa do zahraničia, teda ide sa do USA, kde sú jasné štandardy, alebo do krajiny, kde tie štandardy sú jednoznačné. Lebo napríklad spýtal som sa ich na Nemecko a Nemecko tiež má na základe spolkových štátov má iné kabeláže. Takže to je taký slovenský projekt a zahraničný projekt, ktorý sa snaží troška využívať ten... No a títo tiež sú v podstate napojení aj cez internet, to som nepovedal, takže tiež cez platformu online. herní ovladač do Microsoftu a ono to dokáže strašné věci. Takže vím, že třeba jsem viděl jako na YouTube, jsou velkou zajímavý videa, že třeba ono to pozná, kolik je lidí v místnosti, kde jsou, kam se dívají, co dělají. A podle toho vlastně se dá řídit jako taky ta, jako třeba ta elektro, jako osvětlení a další věci, člověk se opře před televizi, ono to zapne, člověk prostě udělá gesto, takhle mávne, ono se něco stane. Ale je to takový, že zase člověk jako představí si, co by se s ním dalo dělat. To je jako sci-fi. No, je to sci-fi, hlavne ten Kinect je v tom zaujímavý, že on teda nezaujímavý do určitej miery, lebo on má sám v sebe, on má veľmi slabý procesor a potrebuje dodatočné procesory na to, aby vedel snímať viac. A druhý problém je, že má malú kameru. On má, myslím, že iba VGAčkovú kameru, plus teda hĺbkový senzor. To znamená, že on vie rozlíšiť niektoré veci, ale má príliš malé rozlíšenie, ako keby aby rozložil veľa toho. To je jedna vec a druhá vec, myslím, že iba 13 bodov vie naraz merať. Zatiaľ. Ale rekonstruovať kostru človeka. Ale iba v 13 bodoch. No a iba do 3 metrov. Keď si človek zoberie, že ja sedím tu a ten Kinect je niekde v rohu, tak on ma už neuvidí, alebo nevie. Ale technologicky, keby tam bol lepšia kamera, lepší hĺbkový senzor a lepšie procesor hlavne, tak by to nemal byť problém. Oni to proste, aby to mohli predávať za tých $150, tak je to hračka viac menej. Ale technologicky je to možné. To, že keď takto nás bude dom pozorovať, tak dopadne nejakú pán Kokšu s tými dostavou. Že ono to má aj druhú stránku mince, že súkromie a zneužiteľnosť tej technológie. Samozrejme, výrobca
A to platí celkovo v cloude. Akože ten strach z toho proste dáta a súkromie a tak ďalej. Dobre, tak prejdeme ešte do posledného. Toto dole je niečo, čo sa volá Square. Je to technológia z USA, kde v podstate môžete používať iPadovú aplikáciu, Androidovú aplikáciu, alebo teda iPhone na príjmanie platieb priamo cez takýto malú srandu, cez ktorú prejdete kartou. Je tam menší problém, čo sa týka, že ten senzor nemeria až tak dobre. Ale čo je tam zaujímavé na tom, že oni vybudovali celú akoby platformu, že predajca, ktorý nechce mať žiadnu kasu mimo tohto základnú, čo na Slovensku by bolo troška komplikovanejšie teraz, ale chce mať kasu čisto v tej iPadovej aplikácii, tam má všetku kasu, všetko sa mu ukladá hore do cloudu, všetky informácie o tom, aké má produkty, čo má za produkty a tak ďalej. A iní ľudia, ktorí majú tiež túto Square aplikáciu, to znamená, že povedzme, že vojdem ako to robia v tej svojej reklame na to, že vojdem do nejakej pekárne a chcem si tam kúpiť nejaký donut, tak ja iba dojdem a vojdem s tou aplikáciou a zaplatím v tej svojej aplikácii a tam mi to iba povie heslo, ktoré mám povedať tomu predajcovi. To znamená, že používajú ten cloud, alebo teda tie cloudové technológie na to, aby som nemusel používať ani tú kartu nemusím použiť, ale nemusím ani nejakým dotykom nič identifikovať sa, lebo ja už som celú tú svoju platbu spravil, ja mu už iba poviem, že dajte to na Marcela. A oni to proste už to celé spraví. To znamená, že je to akýmsi spôsobom obchádzanie bežného ľudského kontaktu alebo kontaktu nejakej karty cez internet alebo cez ten cloud. Teraz nedávno som aj zaznamenal, že ak máte aplikáciu Bump, čo je aplikácia, že keď čuknete si 2 telefónmi o seba, tak si môžete preniesť medzi sebou fotky alebo kontakty, tak teraz prišli s takou zaujímavou vecou, že zapnete si tú ich stránku na počítači a klepnete s tým telefónom po klávesnici v podstate a ono to cez ten internet pošle z toho telefónu do toho počítača, lebo vie, že sme na tej istej lokácii s GPS-kom. Ale musí on vedieť, že tento počítač je tu, môj telefón je tu, klepnem, tak on povie, že aha, ten počítač a ten telefón sú blízko seba, tak to pošlem odtiaľto cez cloud až naspäť do tohto počítača. Je to úplne psycho, neviem, či to bude mať úspech, či to bude fungovať, ale je to veľmi zaujímavá aplikácia toho, čo je možné. Tento Care Cloud, to je, musím povedať, niečo, do čoho som sa sám zapojil tiež. Je to slovenský projekt ponúkania vernostného programu ako cloudovú službu. To znamená, že namiesto toho, aby ste ako Tesco alebo Billa zabezpečovali si kvanty a kvanty serverov a rôznych technológií, ktoré sú potrebné na to, aby ste vytvorili vernostný program, ako je napríklad Tesco Clubcard, tak môžete použiť našu platformu, ktorá beží v cloude, a teda je distribuované pre mnohých klientov naraz ten server, pričom tie dáta sú samozrejme oddelené, tak ako vo Flexibi. To je veľmi, veľmi dôležitá vec, ktorú sme s klientami riešili. A je to v podstate jedna z tých príkladov toho, ako Billa a Tesco sú schopné zabezpečiť vernostný program, ale menšie siete, ako napríklad jeden z našich prvých klientov Meduza, alebo Meduza Group, ak poznáte tie reštaurácie tuto na Slovensku, tak oni by nemohli ísť do takýchto obrovských systémov, ako Tesco môže pri svojich obrovskom predaji. Takže je to jeden zo spôsobov, ako sa blížime bližšie k tomu Minority Reportu, že ja proste prídem s nejakou tou kartičkou alebo s telefónom, ktorý mám, identifikujem sa, povedzme v tej Meduze, v jednej z tých reštaurácií alebo barov a poviem, že dajte mi to na moju kartu a povedzme o týždeň dostanem nejakú výhodu alebo nejakú zľavu na základe toho, čo som si ja kupoval. To znamená, že je to určité zberanie informácií o klientov na to, aby mohli byť špecializované ponuky. Takže a ten skôr ponúka viac menej podobné funkčnosti. To znamená, že výhody pre klientov na základe toho, kto to je. Opäť cez cloud. No. Takže
celkovo, s čím som sem prišiel, a možno takou troška odľahčenejšou prednáškou, než mnohé z tých, ktoré tu boli, teda dúfam, je v podstate spomenúť to, že to, čo v minulosti mohlo byť sci-fi, napríklad pre toho Jožka v tom Babylóne, že teda nevedel, ako si ja budem merať, koľko som niečoho spravil, tak vymysleli to počítadlo na to, aby mu zjednodušili prácu, neskôršie boli vyvinuté počítače na to, aby rýchlejšie sa vypočítalo, ako napríklad na začiatku toho 19. storočia, kde boli prvé kalkulačky, ktoré boli veľké stroje na celú miestnosť. Bolo to sci-fi, aby také niečo existovalo, takisto ako bolo sci-fi mať iPad pred 15 rokmi alebo 20 rokmi, keď bol Star Trek v televízii. A to sci-fi sa v podstate zmení na science fiction a science fact, alebo teda na nejakú tú realitu. Takže môžeme povedať, že ten cloud pomáha zlacnieť a zjednodušiť veci na to, aby to, čo sme v minulosti videli ako sci-fi, dneska môžeme vidieť ako realitu, a teda preto vám aj teda odporúčam pozerať to sci-fi raz za čas, lebo je to veľmi dobrá inšpirácia na nové zaujímavé produkty, ktoré by mohli vzniknúť už o pár rokov. Tak poďme si spolu zalietať. Ďakujem veľmi pekne za počúvanie. A tie zdroje na tieto v podstate obláčiky, to bolo scribe.com, tieto všetky kreslené obrázky, to bola Alexandra Volska, čo je poľská dizajnerka, a Lori Mollis bola tá iPhone ikonka, ktorú som použil. Mal som im dať kredit na základe licenčných práv tých obrázkov, tak dávam. Ďakujem, že ste prišli.